Naši rodáci Slováci sú roztrúsení po celom svete. Putovanie za prácou v rôznych migračných vlnách z nás urobilo národ sťahovavý, čo je na jednej strane dobré, ak by zároveň za lepším zárobkom a vyššou životnou úrovňou neodchádzali tí najschopnejší. Žiaľ, iba výnimky potvrdzujú známe pravidlo, že do sveta za robotou putujú najmä životaschopní, kreatívni a invenční Slováci. Vo väčšine prípadov sa postupne asimilujú a jazykovo splynú s dominantnou skupinou obyvateľstva, ale existujú aj výnimky. V tomto dokumente sa nielenže pokúsime oprášiť niektoré zaujímavé momenty z histórie, ale priblížime vám aj slovenské etnikum v rumunskom Bihore, ktoré je naozaj výnimočné. Cestou v našom slovensko-maďarsko-rumunskom putovaní za krajanmi sme nemohli obísť dve obce, ktoré ako magnet priťahovali osobnosti. Nachádzame sa v dedine Botovo, ktorá je okrem svojho názvu zaujímavá aj tým, že jej pôvod je spojený s fenoménom legionárstva, respektíve československých legionárov. Okrem Botova sa neďaleko nachádza ďalšia obec legionárska, ktorá sa volá Orávka. V minulosti mala názov iný, volala sa Slávikovo, podľa významného slovenského prvorepublikového diplomata. Neskôr bol jej názov zmenený na Orávka a pod týmto ju poznáme vlastne dodnes. Toto územie je od dávna typické tým, že obyvateľstvo je tu prevažne maďarskej národnosti. No a práve umiestnením týchto legionárskych dedín do tohto maďarského prostredia sa československý štát snažil zmeniť trošku etnickú štruktúru a samozrejme posilniť československý živel v tomto priestore. Títo ľudia tu dostali domy, respektíve prostriedky na výstavbu domov, dostali tu pozemky, kde mohli existovať a kde si mohli založiť svoje poľnohospodárstva. A čo ešte ďalej zaujímavé, mali aj rôzne ďalšie výhody. Ak by sme dali dať nejakú paralelu do súčasnosti, tak podobným areálom, kde bývajú ľudia, je napríklad Nová Dubnica neďaleko Trenčína, kde tiež prakticky vyrástlo sídlo na zelenej lúke. No a tu na Botovo Orávka niečo veľmi podobné. Na maďarskom území nám v obci Gerbeháza udreli do očí sťahovaví vtáci. Menovite nosiči detí, bociany. Ich hniezda nájdete vari na každom stĺpe verejného osvetlenia. Takýto hustý výskyt bocianov na kilometr štvorcový je určite svetovou raritou a podľa nášho historika na palube Petra Chrastinu signalizuje územie plné močiarov. Historik je vôbec vzácnym človekom v televíznom štábe tvorcov, lebo neprehliadne to, čo by si obyčajný turista ani nevšimol. A tak sa vráťme niekoľko kilometrov späť. Určite to stojí za to. V tejto oblasti sa odohrala v 1241. veľká bitka medzi uhorským vojskom a Mongolmi, ktorí sa v historickej spisbe nazývajú Tatári. Zaujímavosťou je to, že napriek tomu, že táto lokalita sa nachádza v blízkosti našich hraníc, navštevovaná je veľmi málo. Známa je v takej odbornejšej ladenej verejnosti ako tzv. Mohypusta, ktorá je odtiaľto vzdialená 1 kilometr a táto dedina alebo táto osada je typická práve tým, že s jej menom je stotožňovaná už spomínaná bitka na rieke Slanej, ktorá pre uhorské vojsko dopadla veľmi neslávne. Takisto aj pre jeho kráľa Bela IV., ktorý musel odísť a z niekoľko tisícového uhorského vojska sa zachránilo možno niekoľko desiatok bojovníkov. Pre tých, ktorí navštevujete Chorvátsko, tak možno iba takú zaujímavosť, že král Belo IV. Sa zachránil útekom až do mesta Trogir, kde ho Tatári neustále prenasledovali a pre jeho potrebu bola na trogirskom prístave pripravená plachetnica, že v prípade, keby tam Tatári prišli a chceli by kráľa uhorského Bela IV. Zajať, tak plachetnica bola pripravená na vyplávanie na šíre more. A to sme sa už po 7 hodinách prešoférovali do Rumunska. Tretej krajiny v rade našej filmárskej misie za Slovákmi žijúcimi v zahraničí. Kto nebol v Rumunsku 20 rokov, neverí vlastným očiam. Výborné cesty, priemyselné parky, hypermarkety a benzínové čerpadlá na každom kroku. V jednom z najväčších miest Rumunska Oradej
alebo Veľkom Varadíne, ak chcete, nás vítajú čisté námestia, ulice plné turistov a usmievaví obyvatelia hrdého mesta s úzkým vzťahom k našim dedinám. Väčšina Rumunov je pravoslávneho vierovyznania a tak dominujú chrámy s typicky cibuľovitými kopulami. Samozrejme aj katolíci tu majú svoje zázemie, kde získavame od nášho hostiteľa kňaza Gustáva prvé informácie o našich, čo v Rumunsku, ako sa vraví, zapustili korene natrvalo. My ako vieme, že sme okolo 20 000 Slovákov tu žije, roztrátených po celým biskupstve. Každý sa snaží prežiť, najmä tieto ťažké časy. Tak jeden druhému aspoň sa stretávame pri slávnostiach, napríklad tu pri odpustovej slávnosti. Terajší otec biskup robí všelijaké akcie, čo sa týka mládeže, aby sa stretávali, či sú to Maďari, či sú to Rumúni, či sú to nemeckého alebo slovenského pôvodu, aby takto lepšie sa spoznali veriaci, aby takto im bolo bližšie k srdci sídelné mesto biskupstva, biskupa. Oradea je z histórie známa aj tým, že tu boli pochovaní uhorskí a teda aj naši králi Ladislav I, Svätý a Žigmund Luxemburský. Ich hrobky žiaľ Turci zničili okolo roku 1660. Z Veľkého Varadína nás čaká najťažší úsek cesty do Novej Huty, kde sa každý Slovák cíti ako ryba vo vode. Po prašných rozbitých cestách, ktoré momentálne budujú z eurofondov, sa vlečieme do cieľa našej cesty ako slimáci. V niektorých úsekoch iba 20. Rýchlejšie to cesta pripomínajúca tankodrom ani nedovoľuje. Stojím na kote Varatík, ktorá je najvyšším bodom tohto územia Malého Slovenska v pohorí Plopiš. Jeho nadmorská výška je 768 metrov a obrazne povedané, tento kopec, tento masív videl veľmi veľa, čo sa v tejto oblasti udialo so Slovákmi aj s celým územím. Prichádzali sem zhruba od konca 18. a začiatku 19. storočia, pôvodne ako drevorúbači, ktorí sa neskôr etablovali na prácu v sklárniach a potom z nich mnohí prešli na výnosné poľnohospodárstvo. Výnosné poľnohospodárstvo však treba brať v úvodzovkách, pretože tunajší život je veľmi tvrdý. Napriek tomu sa dokázali svojou prácou prispôsobiť a vtlačiť tomuto územiu neopakovateľný ráz a neopakovateľný charakter. A vy ste robili na bani? Robil. Na bani? A kde tu, či Tu. v tej kariére? Či vo Varšale? Aj tu v Boromláku, v Čerpotoku. No ale už je v dôchode skoro už 20 rokov. Už 20 rokov. Ako bolo po tej revolúcii, viete, sa to tak dalo, že na 45 roky môže vstúpiť do toho dôchodu, takže on vešol potom presne tak a tak. Som 20 rokov v dôchode. Robili sme len malé triedy, prvú, druhú, tretiu v slovenčine, no a potom v rumunčine, takže nám to... Ona spravila viac slovenských. Ale to už ja som spravil 4, od 1. do 4. a ona spravila do 3. a potom od 9. a 10. zase potom robila. Som robila, ale... Slovensky. To potom tak... My by tu tak ako pomiešané a tak používame viacej slova z týchto rumunských. Náš jazyk a kultúru je cítiť skutočne všade. Slovenčinu nepočuť iba na základnej škole, ale aj v obchodoch, pohostinstvách, na obecnom úrade či v chráme Božom. Tunajší Slováci sú veľmi srdeční a pracovití. Dovolite sa tešíte na prázdniny? Áno. Kto sa najviac teší? Ja. Všetci? Áno. Kto tak menej? Drobný biznis tu tiež funguje bez problémov. Z 1200 obyvateľov Novej Huty je až 98% po slovensky hovoriacich občanov. Banfio skláreň z roku 1790 patrí medzi najstaršie podniky takéhoto charakteru na území Bíhora. Zaujímavosťou je to, že už ako svedčí jej názov patrila zeme pánovi Banfimu
A Slováci, ktorí sa tu začali sťahovať v prvej tretine 19. storočia, pre túto skláreň zaobstarávali predovšetkým palivové drevo. Iba pre ilustráciu, celý tento areál, ktorý sa rozkladá za mnou až po horizont, bol zhruba pred 200 rokmi pokrytý hustými bukovými pralesmi. Fragmenty zašlej slávy výrobiskla v Šinteu, taký je rumunský názov Novej Huty, možno nájsť aj dnes. Ohňozdorné tehly z výmurovky pecí či úlomky skla z finálnej produkcie sa váľajú v prachu zabudnutia na miestach, kde kedysi hrdo stála Bánfiho skláreň. Vnútornou kolonizáciou, ktorá pokračovala až do začiatku 20. storočia, získal tento región špecifický slovenský ráz, pričom kompaktné osídlenie Slovákmi tu pretrvalo dodnes. Oceňujú to aj mnohé slovenské osobnosti, ktoré radi navštevujú toto, obrazne povedané, malé Slovensko v Rumunsku. Počas nakrúcania nášho dokumentu sem zavítal aj predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a mimochodom aj rodák z Trenčína a známy diplomat Igor Furdík. My sa predovšetkým sústredíme v tomto období na prácu s mládežou, podporu vzdelávania, toho slovenského vzdelávania, keby som povedal, samozrejme v rámci krajiny, v ktorej Slováci žijú, lebo našou základnou tézou je, že hľadíme na Slovákov, ktorí žijú v zahraničí ako na loajálnych občanov štátu, v ktorom žijú. Popri tom samozrejme aj s ohľadom na to, že povedzme Rumunsko je tiež dneska členským štátom Európskej únie, má zapovinnosť a je jeho záväzkom dbať na to, aby všetci občania Rumunska, teda aj Slováci, ktorí tu žijú, mali možnosť rozvíjať svoju identitu, ktorá je ich národná identita. Okrem prekrásnej krajiny má slovenská komunita v Bihore aj výnimočnú schopnosť dobrého spolunažívania a fenoménu vzájomnej ústretovosti. To sa prejavuje aj v takých maličkostiach, ako je napríklad okazia, teda akýsi platený autostop. Verejná doprava je výrazne redukovaná a tak sú ľudia ústretoví a našli riešenie. O tom, že okázia funguje spoľahlivo, sme sa presvedčili na vlastnej koži. Dobrý deň. Dobrý deň. A idete na okáziu? Áno. Čakáte? A čože to bola Rumunka? To sa Rumúni. No, nejak sa bála. Často chodíte takto na okáziu? Nie tak často, ale teraz manžel není doma, ani chlapec sa tam musí ísť na okáziu. A stále hovoríte po slovensky? No áno. To je toľko Slovákov, že sme jak doma. A my sme všetci Slováci tu v dedine. Áno? Áno, my máme aj deputáta Slováka. Áno? Áno, Adrian Miroslav Merka v parlamente. A tu máme zväz Slovákov, Čechov z Rumunska. Hej, tu? Áno, tu. Dobre. No vám to zaplatí. Ale ďakujeme. Nie, ďakujem. Nie? Ďakujem. To máte sponzorsky. No ďakujem pekne. Socha z Ria má svojho dvojníka, ak sa to tak dá povedať, aj tu na Borumlaku. Zaujímavé je to, že jej prítomnosť v tejto obci, ktorá je zaujímavá tým, že je zmiešaná slovensko-rumúnska, je spojená s menom, ktorý je prakticky známe každému jednu Slovákovi. Je to meno Dočolomanský a krstným menom, autorom tejto sochy, respektíve staviteľom tejto sochy je Rudolf Dočolomanský, čiže otec nedávno zosnulého známeho slovenského herca. Ako zaujímavosť možno uviesť, že ak sa v Borumlaku a v okolitých obciach povie meno Dočolomanský, tak každý povie, že ten učil môjho otca, on učil moju mamu. A nebojím sa povedať, že meno Dočolomanský je tu dodnes žijúca legenda, žijúca ikona a určite poznajú meno Rudolfa Dočolomanského lepšie miestni obyvatelia ako nášho známeho slovenského herca. Čiže aj to je naša veľmi zaujímavá vizitka, že slovenské stopy nájdeme aj v relatívne odľahlom Rumunsku. Ako sa Dočolomanský vlastne dostal do Borumlaku? On bol jeden z učiteľov, ktorí tu boli v 30. rokoch vyslaní Československou republikou, aby pomáhali trošku pozdvihnúť inak nie celkom dobrú vzdelanosť tunajších Slovákov, tunajšieho slovenského obyvateľstva. A treba povedať, že sa mu to do značnej miery podarilo.
Mimochodom, Dočolomanský pôsobil v tejto škole, ktorá bola tiež postavená v 30. rokoch. A takéto školy nájdeme prakticky v každej jednej slovenskej alebo zmiešanej slovensko-rumúnskej obci v tejto oblasti. A sú vlastne takým nemým svedectvom toho, že vzdelanosť je základom existencie a základom našej identity, ktorú tu máme dodnes. Zvedavosť je mocná čarodejka. A tak sme sa rozhodli spoznávať aj tie sociálne slabšie skupiny miestneho obyvateľstva. Po cestách, necestách sme si to zamierili na Bojovské Kopanice. Bohom zabudnutý kraj, kde obrazne povedané líšky dávajú dobrú noc. Po ceste sme okrem pastiera kôz a usilovných Rómov, ktorí už ráno o 8:30 niesli z lesa plné vedrá a tašky dubákov, nestretli ani živú dušu. 3 eurá? Za koľko? Koľko hríbov? Nu e euro. Za všetky. Mărunt. Da, noi nu înțelegem pe. Najväčším prekvapením našej televíznej misie do rumunského Bihoru bolo objavenie inej kvality medziľudských vzťahov v porovnaní s našim rodným Slovenskom. Samozrejme v tom pozitívnom zmysle slova. Žiadny stres, bohorovná dôležitosť z titulu majetku či spoločenského postavenia. Obyčajní, srdečný a úprimní ľudia, ktorým je cudzia naša servílnosť a poklonkovanie sa bohatým a mocným. Komu česť, tomu česť. Pastierovi trúba. Prirodzená, nekonzumná harmónia medziľudských vzťahov sa prenáša aj do korektného vzťahu ľudia versus príroda. A to aj v odľahlých samotách či bojovských kopaniciach. Zvonica Bojovskom. Koniec sveta, skutočný aj symbolický. Miestne kopanice Bojovské sú dnes prakticky vyľudnené. Väčšina obyvateľstva sa odtiaľto vysťahovala v rámci repatriácie. Ostatní mladí ľudia si hľadajú prácu na Slovensku alebo v iných častiach Rumunska. Sú všade okolo nás pochovaní Slováci. Bez nadsázky možno povedať, že sme skutočne na Slovensku, na slovenskej zemi. A toto všetko sú ľudia, ktorí pomáhali kolonizovať toto územie a nakoniec tu vlastne aj skonali, položili svoje životy. Cintorín je spustnutý nie preto, že by sa o tie hroby nikto nechcel starať, ale o väčšinu hrobov sa nemá kto starať, pretože už tu skoro žiadne obyvateľstvo nebýva a tých niekoľko rodín sa v rámci svojich možností o svojich pozostalých, respektíve o náhrobky, ktoré tu sú, stará. Na každom jednom vidno slovenské mená, slovenské priezviská a je to možno symbolický fakt, že sme stále na Slovensku. Samozrejme, ako doma na Slovensku, sa tu cíti iba správny Slovák rodoľub, lebo geograficky sme ešte stále v rumunskom Bihore. Ono je to vlastne v živote vždy tak, že tie skutočné hodnoty si zväčša s plnou intenzitou uvedomíme, keď ich strácame, alebo naopak znovu objavíme. A to často aj na miestach, kde by sme to vôbec nečakali. My sme veľmi integratívni ľudia. Prídete do prostredia a našou ambíciou je čím skôr sa zapojiť, integrovať do prostredia. Áno? Predsa len máme jedno miesto na svete, ktoré sa volá Slovensko. Viete, to nepreháňam, to proste tak je. My sme stále v situácii, že rozmýšľame nad tým, čo je dôležitejšie. Jazyk alebo srdce pre to, čo je slovenské. Z môjho pohľadu je to srdce, lebo jazyk sa naučíte, ale srdce si nekúpite.